Moambanosaurus niku šteniatkom po ich boku, vydávajú sa na dobrodružstvo s nadšením ako ich sprievodcom. Preskúmávajú Amberford, kde história je vo vzduchu, odhaľujú jeho tajomstvá. Krása je všade. Momba a Niku, aký týmto sú. Homba za s nami a zázrakmi blízko aj ďaleko. Od veľkého City Palace až po dvere Hava Mahal. Poďme preskúmať kúzlo, je na nás pripravené. Do Jayarch Fort, kde kanon stojí tak vysoko, bežia cez nádvorie, cítia sa slobodní, cítia sa malí. Cez kopce do Nahargar, kde západ slnka maluje oblohu, pozerajú, ako sa farby tancujú, kým noc prechádza. Momba a Niku, aký týmto sú. Homba za s nami a zázrakmi blízko aj ďaleko. Odviesť Jantar Mantar po bohatú minulosť. Albert Hall sú naplnení radosťou a dobrodružstvami, ktoré trvajú. Johari bazár nájdu poklady, ktoré žiaria jasne, ako hviezdy nad nimi, osvetľujúce noc. V Samode palác sa cítia ako praví králi, tancujú cez haly, sny sa plnia. Teraz na Jal Mahal, kde voda trblieta čistotou, Momba sa točí, Niku šteká, šťastie je tak blízko. Chcú pozdravovať slony pri bráne elefantastic, krmia a hrajú sa, nikdy nechcú čakať. Momba a Niku, aký týmto sú. Homba za s nami a zázrakmi blízko aj ďaleko. Od Galtai Templo, kde sa opice hrajú, až po Birla Mandir, kde pokoj osvetľuje cestu. Cez Rambach palác s takými nádhernými záhradami, Momba a Niku preskúmavajú krajinu. S každým krokom sa odkrýva nová príbeh, divoch Jaipuru, kde sa rozpráva kúzlo. Momba a Niku, cesta práve začala, dobrodružstvo čaká pod žiariacim slnkom. Momba a